Sú príbehy, ktoré svojou silou dokážu povzbudiť ďalšieho človeka. Dokážu dať nový pohľad na náš vlastný život. Naučia pokore. Príbehy, ktoré majú silu pozdvihnúť nás, sú jedny z tých najlepších darov, ktoré kedy môžeme dostať. Dnes vám svoj skutočný príbeh rozpovie slečna Andriana Varigová. Pred 12 rokmi sa stala druhou vicemis Slovenska. Bolo to presne v roku 1996. Dovtedy neznáme dievča z Bardejova rozvírilo stojaté vody v atraktívnej súťaži, ale samozrejme i medzi Bardejovčanmi. Odrazu si ju ľudia začali viac všímať, stala sa stredobodom pozornosti. Vidina kariéry, modelky, cestovanie, noví ľudia, krajiny, medzinárodné súťaže, jednoducho svet módy a modelingu jej bol otvorený. Andriana alebo Aďa, ako ju najbližší volajú, však nesiahla po týchto lákadlách. Jej život sa rozbehol úplne iným smerom. Začala písať a vyšli jej prvé knihy. Príjemný dobrý podvečer, vážení priatelia. Hostkou dnešnej relácie Príbehy ľudí je slečna Andriana Varigová, Bardejovčanka. Ako odznelo v úvode, trošku ste spoznali jej kurikulum vitae. Ja vás, Andriana, srdečne vítam. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie celkom prirodzene. Ďakujem za pozvanie, veľmi ste ma potešili. Bolo to celkom spontánne. Možno na úvod taká otázka, máte veľmi zaujímavé a pritom krásne meno Andriana. I keď sme sa dohodli, že budeme hovoriť Andriana, aby to neznelo ťažko, takže čo sa skrýva za tým menom? No, za tým menom sa skrýva to, že rodičia si strašne prijali chlapca. Mal sa narodiť Andrian. V tom období, keď prechádzali oni svojou mladosťou, v Eteri spieval Adriano Celentano, neviem, či si pamätáte na toho speváka, šťastí možno aj herca. No takže on bol v podstate vzorom toho mena, ktoré mal niesť môj brat. Lenže nakoniec sa narodilo dievča a tak som Adriana. Takže to sa skrýva vlastne. My sme sa stretli, Adriana, pred 12 rokmi. Áno. Vtedy ste boli slávna. Vtedy ste boli druhá vicemis, ako odznelo aj v našom úvode, druhá vicemis Slovenska, teda 1996. Je to už dlhá doba. Odvtedy ty svetlá, sláva, všetko okolo vás, ten ruch utíchol. Možno skúsme zrekapitulovať to obdobie trošku a približiť, čo sa potom udialo. Či ste sa teda nejak navnadili, pokračovali ste ďalej v tom modelingu, alebo čo vlastne potom nasledovalo? Tým, že som podpísala zmluvu s produkčnou firmou Forza, som mala určité povinnosti zazmluvnené, musela som chodiť na nejaké akcie. Samozrejme, nebolo to nútené, pretože ten modeling ma bavil, keďže som bola v takom období 20-ročná. Dievčatá majú radi módu, stretávajú sa s rôznymi ľuďmi, cestujú. Myslím si, že to bolo celkom príjemné, v tom čase aktuálne. A dalo mi to veľmi veľa poznatkov a príjemných zážitkov. Mm-hmm. Tak skúsme, čo vám to dalo pozitívne a čo negatívne, čo vlastne? Tak začala by som tým pozitívnym. Pozitívne to, že stretla som mnoho ľudí, ktorých by som len tak nestretla na ulici, nepodala si s nimi ruku, nesadla si s nimi na kávu, neporozprávala som sa s nimi o obyčajných veciach, čo myslíme si, že sú to iní ľudia. Nie, sú takí istí ako aj my. A negatívne, málo čo. Len to, že pri modelingu sú potrebné určité širšie lakte. Tým, že mám určitú výchovu, nedopriala som si možno, že niektoré akcie, ale už som raz taká, nejdem za určité hranice, nechcem niekomu ubližovať, proste snažím sa žiť a prežívať tú krásnu chvíľu taká, aká je a nejako si ju nepošpatiť, nemať zlé spomienky. Mm-hmm. My keď sme rozprávali teda pred tými 12 rokmi, mám dojem, keď teraz pozerám na ten starý vytlačok, respektíve kopiu, ktorú som si vytiahla z okresnej knižnice. Som si všimla, že som zase v čierno-bielej kombinácii. Áno, a ak porovnávam tú fotografiu, takmer vôbec ste sa nezmenili. Ďakujem. Čomu to pripísať? Ako máte to v génoch? Aj gény, samozrejme, že gény, pretože maminka vyzerá mladou, už nás porovnávajú, že je to moja staršia sestra, a nie maminka, sestra tiež, ktorá je odo mňa o 6 rokov mladšia, blíži sa k nám, k nášmu podobnému zovnejšku, pretože máme podobné črty, keďže sme rodina. No ale aj tá starostlivosť, nie len telesná,
čo sa týka rôznych kozmetických, či masáží, alebo návšteva nejakých fitness štúdií, alebo tak proste kozmetika. Ale jedná sa o taktiež štúdium, o hľadanie duševnej rovnováhy. Mm-hmm. Ak to nájdete, tak myslím si, že to sa ukáže aj na vašom zovňajšku. To hovoria filozofi, že to je veľmi dôležité, tá duševná rovnováha. Vy hovoríte, teraz ste spomenuli mamku. Áno. A v tom článku, teraz pozerám, tam ste napísali, že chcela by som byť, teda ste mi uviedli v rozhovore pre regionálne noviny Bardejovské novosti, chcela by som byť takou, ako je moja mamka, milá a trpezlivá. Tak za to obdobie sa vám to podarilo, čo poviete? Okrem tej krásy, ktorú ste zdedili. Tým, že som sa naučila trpezlivosti, a to doslova som sa naučila, lebo som tedy mala 20 rokov, teraz mám o ten nejaký rôček viac, tak som sa stala aj viac milou. V závere toho článku, opäť sa na to odvolám, tam sme vám vlastne držali palce, aby sa vám tá cesta na Svetové mola otvorila. Ano. Ako ste už uviedli, mali ste vy isté svoje zásady, že ste sa vlastne rozhodli pre inú cestu. Ano. Ale možno sú dievčatá, ktoré nás možno aj teraz sledujú. Mladé, krásne. Je to už posun viac ako 10 ročia. Každá chce byť raz miskou možno. Čo odporúčite takýmto dievčatám? Radšej ich pribrzdíte, alebo im poviete? Nie. Ja si myslím, že mladosť prináša také aktívne, bujaré obdobie, keď človek skúša niečo nepoznané a ak to chce, tak by to mal vyskúšať. A to sa týka aj toho modelingu. Ísť do modelingu v mladom veku je výhodou. Len na začiatku človek si musí nájsť ten cieľ, či to chcem naozaj robiť, alebo nie. Ale ak sa to dievča rozhodne ísť do tej súťaže, tak si myslím, že už má jasnú cestu, vie, čo naozaj od života očakáva. Dnešná relácia a toto naše stretnutie samozrejme nie je o modelingu, ani nebude, ani o tom, že ste boli tou vicemiskou, pretože toto sú príbehy ľudí, ktoré by nás mali istým spôsobom niekam posunúť. Príbeh, ktorý sme mali predtým, bol o niečo smutnejší. Bola tu mladá žena, Marcelka Nováková, ktorá prežívala a prežíva svoj život takisto naplno, i keď s chorobou sklerózis multiplex. A myslím si, že takisto aj vy nám, teda myslím našim divákom, máte čo povedať, pretože tá vaša cesta sa teda nezačala odvíjať práve ďalej tým modelingom vyvíjať. Ale nastúpili ste tu svoju vlastnú. Vraví sa, že tá naša cesta, náš život pripomína cestu vlakom. My kde si nastúpime a niekde vystúpime, ale vystúpime, myslím, že až na konci, ak to prirovnáme k tomu vlaku obrazne. A celou cestou nastupujú nejakí ľudia, ľudia, ktorí nás ovplyvnili. Ľudia, ktorých máme veľmi radi a ktorí žiaľ museli vystúpiť. Áno. A ľudia, ktorí sedia možno veľmi ďaleko v tom vagóne, aby sme sa k ním dostali. Takže skúste, čo teda vás ovplyvnilo na tej ceste, ako sa vyvíjal ten váš život ďalej. Teraz sa nachádzame v krásnych priestoroch hotela Belvy. Ja som na nejaký čas na nás zakotvila. Pracovala som na recepcii, čo mi prinieslo veľmi veľa skúseností. A tu som stretla aj svojho priateľa, terajšieho priateľa. Sme spolu už 8 rokov. Tým, že on bol z Prešova, nejaký čas sme medzi sebou takto dochádzali, ale nie je to krátky, je to krátka cesta relatívne, ale ak to častejšie takto hore-dole beháte, už vás to začne unavovať, takže som sa rozhodla z Bardejova odísť. A trvalé bydlisko mám teraz v podstate v Prešove. Zamestnala som sa v knižnom vydavateľstve a myslím si, že to bol začiatok mojej ďalšej cesty, mojej ďalšej kapitoly tým, že na základnej škole, na strednej škole som strašne mala rada slohové práce. A vymýšľanie rôznych takých malých textikov a príbehov a tak. Ja si myslím, že som mala dosť takú bujarú fantáziu. Rada som kreslila, malovala, písala a myslím si, že to mi dalo to, aby som začala pracovať na svojej prvej knihe. Čo som ani netušila, že bude prvá nejaká kniha. No a tým, že som sa zamestnala v tom knižnom vydavateľstve, tak otvorila sa mi cesta trošku do inej komnaty. No a vtedy akurát som
predostrela text môjmu vydavateľovi, ktorý prejavil záujem. Áno. A dal v podstate tento text spracovať do ilustračnej podoby jednému pánovi Virčíkovi. Bol to študent umeleckej školy, vysokej školy v Košiciach, výtvarný odbor, s tým, že on v podstate urobil ilustrácie k mojej prvej knihe. A niektoré možno, že tak pôsobia smutnejšie, lebo ten pán má rád takú viac čiernu farbu, i keď to ináč vyskytlo sa tie ilustrácie trošku ináč vyzerali pred úpravou knižnou. Jasné, ale musíme prezradiť potom našim divákom, že to sú knihy pre deti. Áno, lebo to sú knihy pre deti, áno, to nie sú pre deti. To nie sú knihy pre dospelých. I keď, môžete ukázať na kameru. Áno, takže aký bol pocit, ak vyšla tá prvá kniha? Tá prvá kniha, to ako keď sa narodí nové dieťa. Ako člen do rodiny. Je to super, pretože najprv, ak je to tak, proste príde z tlačiarni kniha, dáte si ju na stôl, pozriete sa, je to super, je to krásne, pozriete sa na svoje meno, wow, a to som ja. Proste je to nádherný pocit. Mm-hmm. A potom, keď vidíte aj kladné ohlasy od okolia, tak vám to veľmi pridáva. A prečo práve deti? Pre deti? Deti? Mm-hmm. Alebo mohli ste pre nejakých tínedžerov, proste, hej? Mohla som, áno, ale to sú už komplikovanejšie. Čiže toto vám najlepšie sadlo? Deti, tak ja som sama mala rada, strašne rada rozprávočky. Ja si pamätám teraz ešte u maminky dole pivnici mojej kvantum kníh rozprávkový rôzneho žánru a nie len slovenčine, čo som veľmi rada, že som sa venovala aj inojazyčným. A myslím si, že tie rozprávky mi dali skvelý základ do toho, aby som potom ja preniesla určitý text ďalším generáciám. Mm-hmm. Takže aké boli ohlasy tých detí, keď ste mali vlastne prvý kontakt? Vynikajúce. Viete čo, tak povediac, my sme sa rozprávali, že či tie knihy boli krstené. Áno, neboli, áno. Ani jedna. Nejako nechcela som preskočiť to šťastie, nechala som tomu voľný priebeh. To znamená, že keď tá kniha vyšla, šla do terénu a ja som bola prekvapená, že 10,5 tisíca výtlačkov bolo predaných za jeden rok. S tým, že o rok bola vydaná tá druhá kniha. Tak skúsme ukázať. Rozprávky do posielky, ktorú som samozrejme napísala, ale už aj ilustrovala. A to sú zase moje ilustrácie. Napríklad takto. Takže to je... Alebo čo ja viem, takto. Hej. Má škrtná lištička. Áno. V podstate každý názov charakterizuje tú bytosť, hej? Takže či je tá aká ulisná, šibalská, hej, tá lištička, alebo čo ja viem, obločkovi, ktorý je trošku naivný a počúva rady svojich priateľov, hej, lesných priateľov. Čo ja viem, pastier, tam tiež o lakomosti a chytrosti sa rozprávalo. Chlapček, palček. Takže mali ste s tými deťmi vlastne aj priamy kontakt, ako ste hovorili. Áno. Viem, že máte niečo, čo vám aj nakreslili na základe tých vašich prečítaných rozprávok. Skúsme. No, to som bola ste boli na rôznych besedách. Prvú besedu, ktorú? Kde vlastne ste mali? V Moldave nad Bodvou. Tam boli. To bola moja prvá beseda a veľmi ma potešili, pretože tie stretnutie mám strašne akože tešia s tými deťmi. Tu sú najväčší kritici. Áno. Pretože dospelý človek vám môže predostrieť rôznu takú lichotivne. Smutanú, áno, lichotí vám, ste krásna, skvelá, ale to dieťa príde, povie, to je blbosť. Hej? Proste povie vám otvorenú pravdu. Ano. Nebude vám hovoriť, že áno, to je nádherné, len preto, aby vám polichotil. Nie, to dieťa príde a povie vám to, čo cíti na srdiečku. A ja som strašne rada, že som sa stretla s detičkami, napríklad to je z Košíc. Mm-hmm. A to sú kresby. Vlastne odložili to na pamiatku. To som si odložila, ja mám spustu, akože nedoniesla som všetko, pretože to by sa nedalo doniesť, oni mi dávali rôzne darčeky. To bolo v Košiciach a to bola beseda s deťmi, ktoré sú slabovidiace a nepočujúce. Áno. Tak slabovidiace mi odrecitovali nádherné básničky a texty, ktoré si pripravili na základe mojich textov v rozprávkach. Áno. A tie, čo sú zase mali problém s verbálnou s komunikáciou, áno, tak mi zase nakreslili. Bám to, čo krása. Cítili z tých rozprávok, keď sa im prečítavalo, hej? Takže toto takto a potom v Moldave nad Bodovou, aby sme sa vrátili, to takto bola moja prvá beseda, tak tam zase detičky, vieme, že ten región sa skôr orientuje na maďarský jazyk. Áno.
Hej, a tak mi tak trošinku zo začiatku ich bolo aj ľúto, pretože prečo ich tak trápite so slovenčinou? Hej, ja zase nerada, keď deti sa trápia. Hej. Oni proste chcem, aby k tým rozprávkam prišli samotné. Aby proste zobrali tú knihu, otvorili, prelistovali, ak sa im páči nejaká ilustrácia, viem sami podľa seba, ako to býva, tak potom si prečítali tú rozprávočku. No a takto som bola prekvapená, že tie deti, ktoré skôr inklinujú k tomu maďarskému jazyku, tak tú knihu naozaj otvorili, prelistovali, ale si ju aj prečítali na základe vlastného rozhodnutia. Bez toho, aby im učiteľky nejako to nanúcovali a nakoniec toho sa stalo povinné čítanie, čo ma strašne potešilo. A hlavne v tom regióne. Mm-hmm. No a potom takéto, že hádanky do postielky. Aj to vám pripravili. Veci. Áno, mm-hmm. veľa veci. To by sme tu nám museli takto sa vrátiť len také všetkému, len tak na ilustráciu, že čo to asi takže bolo. Určite sa im páčili. Mm-hmm. A vlastne táto vaša prvá beseda je dôkazom toho, že nie je to až také strašné. Skôr politici nie. Majú problém s tým, ale nechcem do toho zachádzať, že deti zrejme... V Starej Ľubovni, v Michalovciach, v Moldave, v Košiciach. No, bolo veľmi veľa miest, teraz to by som akože nespomenula, boli nádherné stretnutia s detičkami. Niektoré majú zo začiatku problém komunikovať, lebo deti očakávajú, že príde taká staršia pani nižšieho vzrastu, prešedivelá babička a odrazu príde niečo vysoké, niečo dlhonohé a mladé, chlapci sa hanbia, dievčatá trošku na vás tak pozerajú, že so záujmom, že wow. A ten prvý kontakt je taký zvláštny, ale potom po takých dvoch, troch vetách ja väčšinou vediem také voľné besedy. Hej? Mm-hmm. Oni mi dávajú otázky, ja im odpovedám, potom im prečítam dve, tri rozprávky, ktoré sa im páčia, oni si ich vyberú. No a takto sa voľným slovom vedie celá beseda. Mm-hmm. Raz teda pred tými 12 rokmi, ja sa opäť k tomu vrátim. Chceli, čo? Ja som vám dala otázku, čo by ste teda do budúcnosti a takto. A vy ste povedali, že chceli by ste pomáhať deťom, možno tým chorým, ktoré majú oslabené zdravie, alebo ktoré trpia deti na onkológii. Neviem, či sa vám to podarilo. Podarilo sa mi naplňať. Ale myslím si, Adriana, že tými knihami ste sa vlastne aj priblížili opäť k tým deťom. Za to som položila otázku, prečo deti. Hej? Áno, tými knihami som sa práve že priblížila, to bol môj ten prvý krok s tým, že popri práci v knižnom vydavateľstve som aj podnikala, som bola živnostníčkou vo výučbe jazdy na koni s tým, že sa vytvoril u nás vynikajúci kolektív detí. Tak do 15 ľudí nás tam bolo. Mali sme 3 koníky vlastné, mali sme priestory v prenajme. Ja som bola nadšená, že tie deti, ktoré boli najbližšie v tej obci, tak sa za rok naučili, chlapci sa naučili na koňoch jazdiť bez sediel. Tak to je... Čo ani ja som si nedovolila, pretože žena má väčšinou ten taký jemnejší stisk, tie vôdzky, keď si chytíte, tak väčšinou som odporúčala dievčatám, aby si nosili rukavičky, pretože tie, čo na začiatku zleteli rýchlo z koní, pritom sme mali kobylky celkom milunké. Stretli sme sa aj čo sa týka tej pomoci deťom. Chodili k nám malinké deti, chodívali sme do materskej škôlky. Mm-hmm. Čiže ten kontakt koníkmi, sa nestratil. Kontakt sa nestratil. A takisto, keď ste spomínali o tej skleróze multiplex, tiež k nám chodívali ľudia s týmto problémom. A myslím si, že tie zvieratá im veľmi pomohli, že to by som odporúčala každému. Čiže Adriana, ak môžeme to takto pomaly uzatvoriť nejakým spôsobom, váš život sa zrejme, dá sa povedať, odvíjal od toho úžasného vstupu do sveta modelingu tým smerom, akým ste si predstavili a ďalej sa odvíja? Áno. Áno, ja som dosť kreatívny človek. Ja ako nehovorím, že nedokážem byť na jednom mieste. Ľudí nemením. Moji priatelia sú mi stále priateľmi, ale čo sa týka činnosti, ja potrebujem stále niečo tvoriť. To znamená, ak vezmem nejaký materiál, niečo z neho potrebujem vytvoriť. Ako som chodívala na výtvarnú, k učiteľovi Rohálovi, tiež pán Nahálka, pán Staríček, hej, to boli skvelí učitelia, ktorí v podstate mi dali základ vlastne do toho umeleckého ducha. Ilustrácie. No, potom, keď som sa dozvedela cez moju maminku, že sú nadšení, že som išla v týchto krokoch vpred,
Myslím, že to každého učiteľa poteší a ja som rada, že som týchto ľudí mohla stretnúť, ktorí mi naozaj dali veľa a dali mi možnosť určitej takej umeleckej slobody. Mm-hmm. Nikdy som nemala pocit, že na ich hodinách sme mali niečo určené a museli sme to spraviť. Dali nám teraz, slobodu. Teraz, keď vás počúvajú, tak sú určite potešení. Čo teda budúcnosť? Budúcnosť? No, tak v podstate skončila som minulého roku. Mala som štátnice z pedagogiky a psychológie. O rok končím teológiu, odbor mediačná a probačná práca. Teším sa na ukončenie tejto etapy, pretože potom budem hľadať vydavateľa na moju tretiu knihu, ktorú som pred rokom tak dokončila. Tak skúste sa pochváliť. A nejako nemám čas sa dostať, pretože nie je to len tak, že prídete za niekým a aha, pozri sa, vydaš mi to. Nie, toho človeka musíte aj presvedčiť o kvalite toho diela, ukázať mu jeho kladné stránky, a aby dosiahol pocit, že stojí to za to. Mm-hmm. A myslím si, že táto kniha je vynikajúca v tom, že už to nie sú rozprávkové príbehy, už sú to príbehy z reality. Ano. Sú to príbehy z lesa, rozpráva ich v podstate detko Miško so svojím vnúčikom Jakubkom, ktorí sa stretávajú s rôznymi lesnými zvieratkami. Alebo za lesákmi, tie príbehy takto sa rozvíjajú v voľnom rozprávaní. Čiže tým pádom ste museli mať aj niečo naštudované o tých zvieratách, alebo deti vás trochu... Áno, no nestačilo to, čo som sa naučila na základnej alebo na strednej škole z nejakej prírodovedy alebo z prírodopisu. Musela som si naštudovať nejakú tú literatúru, pretože aktívne som sa až tak tým zvieratám nevenovala, i keď prírodu mám strašne rada. My sme vášniví hubári a bylinkári. Ale musela som si to naštudovať a viem, že som mala okolo 8-15 kníh zhruba. Ak som si vybrala určité zvieratko, pretože táto kniha sa delí do 4 kapitol. Jar, leto, jesen, zima podľa ročných období. Čiže kniha vyjde alebo uzrie svetlo sveta už v najbližších dňoch. No, tak v najbližších dňoch to by som nepovedala, pretože je to pripravené do sadzby, do tlačiarní. Len musí sa nájsť ten vydavateľ. No, proste človek zároveň pozoruje ten život, vníma ho taký, aký je. Vám dáva rozlet možno tým smerom, ktorým ste sa aj vybrali, ale určite zostáva to koníčkom pre vás. Áno, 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 zostáva to koníčkom. I keď teraz sa viacej venujem štúdiu, to písanie som nechala a nejaký čas by som sa chcela venovať malovaniu, pretože to, na to som zanevrela, i keď som sa venovala tým ilustráciám, ale ja sa venujem trošku inej malbe a teším sa na tie voľné chvíle, keď čiže sa budem tomu venovať. Čiže naplňa vás to čím, aby sme to dokončili? No, tým rozširovaním toho duchovenstva, tej kreativity, ktorá je vo mne, a tej tvorivosti, ktorú potrebujem vo svojom živote. Chcem vám poďakovať ešte raz za to, že ste prišli, že ste prijali pozvanie. Ja tu držím kameň ametyst, je ich viac kameňov. Je to aj so svetielkom, ktoré si môžete zapáliť večer, keď budete odpočívať a rozjímať, ako budete tvoriť. Zapálte si to stále, aby ste si spomenuli na našu besedu. A vraví sa, že ametyst je kameň metamorfózy. Takže nech vás naplňa tou kreativitou. Ďakujem si krásne, Zlata. Ďakujem krásne. Ďakujem. Vám, vážení diváci, ďakujem za vašu pozornosť. Želám vám ešte pekný večer a pri ďalších príbehoch ľudí opäť dovidenia.